Koľko máš piškoty? Koľko máš? 2. Nemáš 2, máš 4. 2. Povedz, koľko máš, veď počítam. 1, 2, 3, 4. Počítaj dobre. Ešte raz. 1, nemáš 2. 4. 1, 2, 3, 4. Ňam, popočítaj ich, koľko ich máš. 2. Nemáš 2, počítaj poriadne. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Kde je? V ruke. Tak koľko ich máš? 4? Máš na prsteku, papaj. Ňam, ňam. Ňam, ňam. A povedz mi teraz, koľko máš piškoty. Bam. No, už máš menej. Koľko máš? 2. Aha. 1, 2, 3, 4. Tak koľko ich máš? 2. No, no. Nie sú 2, sú 4. 2, 3, 4.